V súčasnosti si už vôbec nedokážeme predstaviť akúkoľvek stavbu bez železobetónových stavebných konštrukcií. Železobetón tvorí základy konštrukcií napríklad hrubých stavieb obytných domov, obchodných centier, priemyselných stavieb, mostných konštrukcií, tunelov či vodných priehrad. Výrobou železobetónových konštrukcií a betonárskymi prácami sa zaoberá kvalifikovaný pracovník, železobetonár. Železobetón alebo vystúžený betón je materiál, bez ktorého sa nemožno zaobísť ani pri takej zložitej stavbe, akou je mestský dopravný okruh, vrátanie jeho tunelov, nadjazdov a podjazdov. Základom práce železobetonára je zhotovovanie a ukladanie výstuží stavebných konštrukcií rôznej hmotnosti. Pravidlá tvorenia konštrukcií sú veľmi zložité a výpočet železobetónovej konštrukcie a dohľad nad jej zhotovením je potrebné prenechať autorizovanému stavebnému inžinierovi alebo statikovi. Po dokončení určitej etapy výroby konštrukcie prichádza na rad samotné betónovanie. Betónová zmes sa na stavbu priváža v špeciálnych autodomiešavačoch z betonárok, ktoré sú vybavené modernými miešacími centrami a automatizovaným riadením výroby. Železobetonár musí potom zabezpečiť rýchle spracovanie privezeného betónu. Pomocou čerpadla ukladá betón do pripravenej železnej konštrukcie. Ako vidíte, manipulácia s koncovým zariadením čerpadla si vyžaduje značnú fyzickú silu železobetonára. Pritom musí dbať na dodržiavanie noriem ukladania betónu. Aj takáto pre laika zdanlivá maličkosť, ako je výška pádu čerstvého betónu, je upravená normou. Kvalitne uložený betón a jeho následné ošetrenie zaručí v budúcnosti kvalitu železobetónovej konštrukcie a tým aj celej stavby. Na tejto stavbe zhotovuje skupina železobetonárov základy hrubej stavby obytného domu. Vytvárajú železné konštrukcie tak pre horizontálnu, ako aj pre vertikálnu betonáž z rôznych železných profilov. Železobetonár musí starostlivo dodržiavať systém rozloženia jednotlivých drôtov podľa stavebných výkresov. Vzájomná vzdialenosť, ako aj hĺbka ich uloženia v betóne, je presne vypočítaná v závislosti od účelu stavby. Jeho pochybenie by mohlo byť príčinou napríklad narušenia statiky stavby. Tu je dôležité upozorniť, že pri každej činnosti musí železobetonár dbať na dodržiavanie bezpečnosti práce. Často sa pri práci na stavbe pohybuje v značných výškach. Preto je úplne nevyhnutné, aby dokázal dobre udržiavať rovnováhu a netrpel žiadnou formou závrate. Pri zhotovovaní železných výstuží je často nevyhnutné upraviť rozmery materiálu. Pre kvalifikovaného železobetonára je to rutinná záležitosť. Pomocou elektrickej kotúčovej píly odreže jednotlivé drôty na požadovanú dĺžku. Samotné betónovanie začína prečerpaním betónovej zmesi do prepravníka. Jeden pracovník zo skupiny železobetonárov býva zvyčajne kolegom poverený manipuláciou s materiálom a musí rýchlo a bezpečne prepraviť betónovú zmes na spracovanie. Aby dokázal bezchybne spolupracovať nielen s posádkami aut, ktoré zabezpečujú dodávku betónovej zmesi, ale v prvom rade so žeriavnikom musí mať železobetonár určité skúsenosti. Napríklad ako naviesť žeriavnika s rozumiteľnými pokynmi tak, aby plynule spustil železobetonárom násypku rovno nad bednenie, predsa len nie je maličkosť. Potom už záleží len na správnom rozvrstvení zmesi, aby po zhutnení vznikol dokonalý betónový monolit. Na to slúži betonárový ponorný vibrátor. Jeho obsluha patrí k základným schopnostiam, ktoré má betonár mať. Jedným zo stavebných prvkov, ktoré železobetonár zhotovuje, je betónové schodisko. Výstuže takého schodiska železobetonár zostavuje ručným viazaním
Ako vidno, je to pre neho úplne rutinná práca, ktorú vykonáva s remeselným fortieľom. Viazanie zabezpečuje, aby sa jednotlivé drôty pri betónovaní neposunuli a nezhoršila sa tak kvalita železobetónovej konštrukcie. Preto aj tu, tak ako aj pri ostatných činnostiach, musí remeselník pracovať síce rýchlo, ale zároveň aj mimoriadne precízne. Pri zhotovovaní niektorých konštrukcií v závislosti od typu stavby je nutné jednotlivé železá namiesto ručného viazania zvariť elektrickým oblúkom alebo plameňom. Na to musí byť železobetonár držiteľom zváračského preukazu. Môže ho získať po absolvovaní zváračského kurzu. Pred samotným liatím betónu do schodiska je treba vytvoriť debnenie. Toto je úloha stavebného tesára, ktorý pritom úzko spolupracuje so železobetonárom. Ich dobrá vzájomná komunikácia je základom tímovej práce, bez ktorej by nebolo možné zhotoviť kvalitné dielo. Profesia železobetonár je vhodná pre mužov, ktorí dávajú prednosť konkrétnym činnostiam s praktickým riešením, s možnosťou využitia fyzickej sily a manuálnych zručností a radi by pracovali s nástrojmi a obsluhovali rôzne stroje. Uchádzač o toto povolanie by mal mať dobrý zrak, priestorové videnie a schopnosť rozlišovať tvary predmetov. Samotná práca železobetonára nepatrí k fyzicky najnáročnejším. Záujemca o toto povolanie musí ale rátať s tým, že tak ako pri iných stavebných profesiách, aj pri tejto bude musieť za prácou často cestovať mimo miesta trvalého bydliska. Vzhľadom na podmienky na stavbe a vykonávané pracovné činnosti existujú určité choroby, ktoré nedovoľujú vykonávať toto povolanie. Sú to hlavne ťažké ochorenia obehovej sústavy, alergie na chlad, choroby ciev a nervov horných končatín. Uplatneniu v tejto profesii bránia ochorenia pohybového aparátu, ktoré znemožňujú záťaž chrbtice a trupu a nedovolujú prácu vo vnútenej polohe. Limitujúce sú aj ďalšie ochorenia a preto vhodnosť výberu tohto povolania je vždy nutné konzultovať s lekárom. Optimálnym vzdelaním pre túto profesiu je stredné odborné učilište v odbore železobetonár. Vhodné je tiež stredné odborné vzdelanie s vyučením v odbore murár. Prípustné sú však aj iné druhy vzdelania. Vzhľadom na súčasné zlaté časy v stavebníctve, kde sa stavia veľké množstvo obytných rodinných domov, obchodných zón a priemyselných stavieb, dopyt zamestnávateľov po všetkých stavebných profesiách rastie. Kvalifikovaný železobetonár bez problémov nájde uplatnenie predovšetkým vo veľkých stavebných spoločnostiach.